Tak vážení, ja vás vítam v mojej kuchyni. Podujal som sa na takú vec, že do tejto mojej rúry, ktorá má mimochodom takéto rozmery, že výška 593 mm, šírka 560 mm a hĺbka 550 mm, do tejto mojej rúry ideme robiť jeden z ďalších pokusov, a to, že koľko teda pukov sa zmestí, takýchto klasických hokejových pukov sa zmestí do tejto rúry. Takže vy si skúste tipnúť a my ideme nakladať. 110. 120. 170. Koľko ešte? Možno ešte... Teraz je tam 310. Predpokladám, že ešte nejakých 10-15 sa ich tam bude. A myslím si, že toto je posledná várka. 1, 2, 3, 4, 5. Počkaj, ešte vyskúšame náhodou. Teraz ide 325. Dáme aj tento ešte zmesí v podstate. No poďme do toho. Už má stiesnené priestory, ale to je myslím si, že tak jeden, ktorý sa zmestí. Aj tieto myslíš? To, akože... A tú rúru musíš potom zavrieť. Vyskúšame. Zavretá? Ne, ne. Takže... 326 pukov presne.